Tak vás vítam u ďalšej mini recenzie zo série iMicro. Mne osobne sa na zariadení Thunder 2.0 páčila hlavne nízka hmotnosť, výdrž batérie bola naozaj úžasná, nemusel som vymieňať a vymienianie po skončení lovu bolo veľmi jednoduché. Otvoria sa bočné dvierka, odistí sa poistka a vsunie sa nová batéria, zavrú sa dvierka, hotovo. Okrem nízkej hmotnosti by som povedal, že aj ten pomer cena výkon je asi najlepší, čo sa týka termovíznych zariadení. Je s ním vidieť naozaj na veľkú diaľku, rozlíšenie je super, rozpoznávateľnosť zverí. To je taká otázka, to nechám na vás. Nočák bude vždycky nočák a termovízne zariadenie je termovízne zariadenie, ale kto chce mať termo na puške, toto je určite cesta. Jediné, čo sa mi úplne nepáčilo, bol výber krížov, kde ja preferujem minimalistický kríž, osnovu, kde je vynechaný stred a mierim malým bodom. Pretože čím menším bodom mierite, tým menšiu chybu spravíte. A s tými hrubými krížmi, ktoré sú tam aj ktoré tam môžete vidieť, jak som pozoroval tú srnu a srnca, tak to mi úplne nevyhovuje. A konkurencia dáva možnosť zákazníkom zostrojiť si vlastný kríž v aplikácii a nahrať si ho do zariadenia. To by mohli spraviť aj tu. Ďalšie zariadenie, ktoré by som chcel testovať, by mohol byť Panther 2.0 s balistickou kalkulačkou, kde by som mohol testovať subsoniky, či teda naozaj trafím tanka, mi to ukáže na tých, dajme tomu, 70-80 metrov, keďže pri subsonikoch je to trochu ťažšie ako s klasickým supersonickým strelivom. Dajte mi vedieť, čo by ste chceli vy, aby som ho testoval, aké zariadenie, v akých podmienkach, ja budem len rád.